Nedávno sme sa opäť presvedčili, že na disko parkete sa vedia zabávať aj tí caďroční. Dôkazom toho bola druhá retrománia. Druhá retrománia sa konala už v piatok 22. júna, na rozdiel od prvotných plánov. No obrovský ohlas, tak povediac, prinútil organizátorov nečakať až na októbrový termín. A tým, že im prialo i počasie, bol k dispozícii aj exteriér. Môžeme sa pohybovať aj v tomto podniku v rámci vonkajších priestorov. Je tu oheň, je tu pahreba, grilluje sa tu, čo je jediná možnosť, ako bolo využiť práve tento termín aj spojiť to s tým exteriérom, tak ako sme to spomínali v predchádzajúcej reportáži. Spomínal sa vtedy aj väčší počet obrazoviek, ktoré tentoraz pridali na zážitku a zábave, hlavne na parkete, ale aj v dolnej miestnosti a vonku. No pokiaľ hovoríme o dobrej zábave, v tej je potrebná dobrá hudba a tej bolo tiež dostatok. Chcem vás počuť! Tu je zábava, tu je život a nikde to tak není ako tu. Nech si každý to vyskúša a príde na to, čo to je. Čo nás privedlo na parket retrománie? No náš vek, nie? Takže je to tu, náš vek a pesničky okolo toho. Jednotku ste zažili? Nie, ale počuli sme a o to viac s očakávaním sme prišli. Bolo výborné odporúčanie. A keď to porovnáte s klasickou diskotékou a túto retromániu, aký je rozdiel? Veľký. Tu sa dá zabaviť, inde nie. Ten záujem prečil naše očakávania a že aby sa ušlo na každého, dá sa povedať. Takže viac menej to ešte stále tak v štádiu vývoja, celá táto udalosť, čo sa udiala, viac menej prekročila úplne naše očakávania aj nejaké plány, ktoré neboli nejaké. Viac menej sa to vyvinulo len na základe toho, že aké boli reakcie od ľudí. Tak. Videli sme tu opäť mnohých ľudí, ktorí boli na jednotke, takže prišli aj na dvojku. Videli sme tu mnohé známe martinské tváre, ktoré tu sú poprvýkrát. Plány sú aj ďalšie, sa to bude postupne vylepšovať. Už dneska aj pri tom vstupe nejaké darčeky sa dávali, nejaký prípitok bol. Čo sa týka aj hudobnej produkcie, podarilo sa zohnať spustu ďalších nových vecí a viacej videoprodukcie bude o dosť. Čo sa týka videodiskotéky, sa pridal ku mne Rudomišík, takže už dvaja z trojice hráme videodiskotéku a ja dúfam, že po dvojke sa pridá k nám aj Julo, budeme všetci traja. V druhej retrománii sa hrali i piesne, na ktoré ako si v tej prvej nevyšlo. A čo je podstatné, organizátori tentokrát nevsadili na pozvania, ale čakali, aká klientela si k ním tentoraz nájde cestu. Mnohí nesklamali, to znamená, že prišli, ako som už povedal, tí z jednotky, prišli mnohé iné tváre. Nálada je fantastická. Myslím si, že nie je čo porovnávať. Sú tu pár tvári, ktoré tu bolo, je to viac tvári nových, ale myslím si, že je to fajn a to je dobré. Ľudí treba obmieniať. Každý tu prišiel skrz tie staré hity, čo vlastne sa vracia stále do spomienok a vlastne sú tu doma. No. Lebo dá sa povedať, že vlastne na tých diskotékách ako nové rytmy sú nové rytmy, ale táto hudba oslovuje aj starých, aj mladých. No teda skôr narodení, nikto nie je starý. No. A videl som tam mnohých ľudí, ktorí spievali tie texty, poznali kompletne celé.
takže bol som veľmi príjemne prekvapený, ale vravím, treba si vypočuť aj názory ľudí. My budeme počúvať, budeme hodnotiť a uvidíme, kedy je trojka.